Vitajte pri správach Hlohovskej televízie. Prázdniny sa preklopili do druhej polovice a my vám prinášame nové reportáže. Prajem vám príjemné sledovanie. Stretnutie poslancov prinieslo nové fakty. Na Hlohovej ulici pribudlo nové parkovisko. Nezabudnite hlasovať za Hlohovský platan v ankete Strom roka 2019. V amfiteátri sa opäť konalo country podujatie. Posledné CD-čko Petra Lipu sa volá Dobré meno. To si vraj chce uchovať aj pred divákmi. Poznáte kráľovskú hru šach? Cestný most cez Váh, mestská plaváreň, vianočné trhy, aj to boli témy mestského pripraveného zastupiteľstva. Na tomto mieste v areáli Hlohovského kúpaliska mala byť vystavaná nová plaváreň. Poslanci mestského zastupiteľstva však tento návrh neschválili. Vyhlásili súťaž na získanie koncesionára, ktorý by postavil a 10 rokov prevádzkoval plaváreň s tým, že mesto by zaplatilo maximálne nejakých 37% celkových nákladov na výstavbu 10 rokov prevádzky a ten koncesionár by znášal 2/3 nákladov aj rizika. Zbavíme sa primárne o plaveckom bazéne, 6-drahovom, 25-metrovom a výukovom bazéne, preto aby sa deti zo základných škôl Hlohovci nemuseli chodiť učiť plávať do okolitých miest, ale mohli sa to naučiť v Hlohovci. Nadpolovičná väčšina poslancov však s návrhom nesúhlasila. Čo s plavárňou po 10 rokoch? Či bude mesto mať naozaj dosť peňazí na to, aby ju samotno prevádzkovalo, či máme zazmluvnené, alebo či bude koncesná zmluva obsahovať aj to, že či budú technológie zahrnuté a budú fungovať po 10 rokoch, koľko ľudí tam bude musieť byť zamestnaných. Proste chýbajú tam celkové náklady po 10 rokoch, keď skončí koncesionár a odovzdá mestu plaváreň s wellnessom, aké budú celkové náklady a koľko bude stať mesačne mesto táto plaváreň. Jeden list vlastníctva ešte stále má ťarchu bazén projektu, takže mi to celé prípada tak, ako keby až keď schválime a kúpime projekt realizačný od bazén projektu za 48 000, až potom nám odblokujú ďalší pozemok. Od mojich útlých liet jednoducho som dúfala, že raz v Hlohovci bude plaváreň. Tak som dúfala, že moje deti si tam zaplávajú s plaveckým výcvikom. Podľa vyjadrenia poslancov by plaváreň nemala byť pri investičných zámeroch mesta prioritou. Kultúrny dom bol prioritou všetkých kandidátov na primátora, okrem samotného pána primátora. Tie priority sú schválené v tom programe rozvoja mesta. My tu 4,5 roka systematicky odstraňujeme modernizačný dlh vo všetkých oblastiach, to znamená aj v infraštruktúre mestskej, to znamená mestské komunikácie, siete, verejné osvetlenie, aj v budovách škôl, aj v kultúrnej a športovej infraštruktúre, v pamiatkách, aj vo verejných priestoroch a robíme to tak, aby sme vo všetkých týchto oblastiach napredovali. Sám pán primátor povedal pred prvým volebným obdobím, na čo je nám plaváreň, potrebujeme vymeniť 6 km azbestových potrubí. Chcem sa spýtať, koľko centimetrov azbestového potrubia je vymeneného? Ani 1 cm, ale plaváreň zrazu chce. Čo na to podľa primátora povedia Hlohovčania? Ja som si svoju časť práce urobil, návrh som predložil, poslanci ho odmietli, čiže nech sa idú občania pýtať poslancov, ktorých volili, že prečo im zobrali možnosť mať po 40 rokoch, čo sa tu o tom rozpráva, plaváreň. Predmetom rokovania bolo aj informovať občanov o rekonštrukcii mosta. Od 12. augusta po ňom nebudú môcť prechádzať vozidlá nad 12,5 tony. Budúce leto by sa mala konať na určité obdobie jeho celková uzávierka. Aj tento rok sa môžeme tešiť na vianočné trhy, ktorých organizácia bola taktiež predmetom rokovania. Mali sme len výhrady voči pripravovanej zmluve, kde sme chceli dať proste priestor aj občianskym združeniam. V prvom rade sme radi teda, že tá zmluva teda prešla. Sme radi, že môžeme pokračovať v tom, čo sme vlastne reálne začali. A budeme spolupracovať aj s tými inými združeniami, či sú to seniori, či je to mládež, školy a podobne. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dlžalová. Aut stále pribúda a miest pre nich je stále menej. Na Hlohovej ulici však pribudlo 11 parkovacích miest. Obyvatelia obytného domu na čísle 22 na Hlohovej ulici môžu pohodlne parkovať. Pribudlo tu 11 nových parkovacích miest. Toto parkovacie miesto vzniklo na požiadavku občanov v rámci participácie.
Okrem týchto miest sa tam vybudovalo aj nové stoisko pre kontajnery a zároveň sa obnovili schodíky, ktoré vedú na ulicu Fraštackú. Hlohovčania si museli pred výstavbou parkoviska často pri parkovaní poradiť aj v nepriaznivom teréne. Na tejto pravej strane, ako je tam ten strom a to tá lampa, tak tam bola vlastne taká priehlbina, taká veľká jama a keď pršalo, tak vždy bol problém s parkovaním, čiže nedalo sa tam parkovať. Museli sme miesto hľadať alebo v meste, alebo tu som chodila na krajnicu, keď sa mi podarilo miesto nájsť. V 60. a 70. rokoch sa stavali bytové domy, ale parkoviská vždy chýbali. Nehovorím, že predtým tam neparkovali auta, ale bolo to, by som povedal, veľmi nadivoko. Dopravné obmedzenia v tejto časti Hlohovca kvôli výstavbe novej plochy na parkovanie trvali 3 mesiace. V plnej prevádzke je už od júla. Konečne tu je viac miesta. Tak je to výborné, lebo tých miest je málo, tak teraz je to pohodlnejšie. Páči sa mne. Veľmi dobré, konečne, lebo to bol veľký problém s parkovaním. Veľmi veľký problém. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dôželová. Niektoré platany sa dožívajú až 600 rokov. Za jeden 200-ročný môžete hlasovať v ankete Strom roka. Zámocká záhrada v Hlohovci alebo aj najväčší stredoeurópsky platanový háj má platan, ktorý sa zapojil do ankety Strom roka. Anketa Strom roka sa na Slovensku koná už 17. krát. Upozorňuje na staré, vzácne či ohrozené stromy. Do top 12 sa prebojoval aj favorit z Hlohovca. Tento strom je naozaj zvláštny jednak svojím vysokým vekom, ale teda hlavne pomerom jeho veku k veľkosti a k iným parametrom. Keďže obod kmeňa je podobný ako ostatné platany v rovnakom veku, teda ktoré dosahujú 200 rokov, ale výšku dosahuje iba 12 metrov, čo je teda zhruba tretina výška oproti ostatným stromom v parku. Platany väčšinou dorastajú do obrovských rozmerov. V dospelosti, teda približne po 100 rokoch, môžu merať až 30 metrov. Niekedy sa dožívajú aj 600 rokov. Prečo je teda 200-ročný hlohovský platan, ktorý tento rok reprezentuje naše mesto v ankete nižšieho vzrastu? Že zrejme to podložie má na svedomí rozličný vzrast týchto stromov. Na niektorých miestach je v podstate už po pol metri štrkové podložie, zrejme nejakej zasedimentovanej časti tej rieky Váh, ale zase na iných miestach ten Váh sedimentoval asi pomalšie, ukladal tam možno nejaké organické zvyšky a tam sme mali, dajme tomu, aj do 1,5 až 2 metrov bola taká humoznejšia vrstva. Legenda však hovorí, že za nižší vzrast stromu môže neznámy vojak. Keď sa lepšie zapozeráme, v kmeni platana dokonca uvidíme aj jeho tvár. Na tomto strome ukončil život teda vojak, ktorý prežíval nešťastnú lásku a ten strom teda prestal rásť potom v podstate z tohto nešťastia, ktoré sa tu udialo. Platany sa môžu vysádzať po celý rok, keďže tieto rastliny bývajú zakorenené v črepníkoch. Grof Erdedy, ktorému kedysi zámocká záhrada patrila, tu zrejme tiež vysádzal platany, ktoré už boli pár rokov staré. Zrejme sa to udialo niekedy v období, kedy grof Jozef Erdedy bol ešte mladší a zároveň žil ešte jeho otec Ján Nepomuk. Takže je možné, že sa to udialo niekedy v rozpätí medzi rokmi 1770 až 1790. Nuž, keby grof Erdedy žil, určite by sa z faktu, že jeden z jeho stromov práve bojuje o titul stromu roka 2019, potešil. Ak chcete pomôcť hlohovskému platanu javorolistému získať špeciálne ošetrenie v hodnote 300 eur a postup do európskeho kola, nezabudnite zaň hlasovať. Urobiť tak môžete do konca septembra formou oficiálneho hlasovacieho lístka, SMS-kou, na Facebooku alebo na stránke www.ekopolis.sk. Víťaz bude jasný v októbri. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dôželová. Letný večer patril v amfiteátri v Hlohovci 18. ročníku Country Hlohovec. Ani tento rok nechýbal záujem divákov. Obľúbené country podujatie sa uskutočnilo v sobotu 13. júla. Dejskom podujatia bol amfiteáter v Zámockej záhrade, kde si Hlohovčania vychutnali country hudbu pod holým nebom. Ako prvá v poradí sa predstavila hudobná skupina Kamión, ktorá vznikla v roku 1988 v kultúrnom dome ROH v Trnave. Skupina odvtedy prešla rôznym nástrojovým obsadením, ale aj príchodom a odchodom spevákov i muzikantov. V ich repertoári nájdeme rôzne štýly. Country je pre mňa živá, pretože dá sa tam použiť
či rokové prvky, či klasika, kľudne, aj folk, dá sa použiť, aj jazz. To hráme aj bluesové veci, aj dokonca sambu, také. Takže v podstate to berem tak, že je to také, že ma to naplňa, že nie je to len jedna vec, jedna muzika. Prvýkrát v Hlohovci vystúpila česká kapela Poutníci. Hovorí sa o nich aj ako o priekopníkoch žánru bluegrass. Bluegrass ako takový patrí v Americe do veľké rodiny hudebných stylů, ktorým sa říká country music. Ten styl je zajímavý tím, že se hraje jenom na akustické nástroje. To je pětistrunné banjo, šestistrunná kytara, kontrabas, mandolína, housle a někdy také dobro. To je prostě, tímto je ta hudba zvláštní. Která kapela používá tyto nástroje, tak to je kapela bluegrassová. Organizátori podujatia sa postarali o rôznorodý výber kapiel. Čo sa týka kapiel, tak už máme nejaké vzťahy, sú tam priateľstva, sú tam kamarátstva, takže poznáme sa dlhé roky. A ako som spomenul, chcel som, aby to bola taká všeochuť a myslím, že to tak aj zarezonovalo. Myslím, že skupina Poutníci ešte Hlohovci nikdy nehrala, takže chcel som ukázať aj pre tých, ktorí nepoznajú možno tento žáner bluegrass, že čo tu je za špičkových muzikantov. Podujatia sa zúčastnili rôzne vekové kategórie. Kamión, to sú naši kamaráti a majú skvelý repertoár, tak my sme na nich ako si prilipli, tak snažíme sa chodiť na ich akcie. Áno, s rodičmi. Vieš, to sú kovboji, ako sa obliekajú? Majú klobúk, také vesty a čižmy. Posledná vystupujúca bola kapela z Prešova The Fathers. Vznikla v roku 2011 a zahrala piesne zahraničné i svoje vlastné. Názov The Fathers vymyslela Katka Knechtová, keďže jeden zo zakladajúcich členov kapely bol jej otec Tibor Knechta. Ten už s nami bohužiaľ teraz nehraje, ale ona vlastne vymyslela tento názov, pretože jediným spoločným znakom, okrem teda lásky k muzike, bolo to, že každý jeden člen bol otcom. No a teraz v podstate som tam sama žena a tým pádom som najkrajší otec v kapele. Z country koncertu pre Hlohovskú televíziu Michaela Froncová. Keď si šťastný, zvolaj Hlohovec. Keď si šťastný, zvolaj Hlohovec. Toto leto patrí v Hlohovci kvalitnému slovenskému jazzu. Peter Lipa prezradil, že si chce pred divákmi zachovať dobré meno. Peter Lipa je jazzman, ktorý na Slovensku vo svojom obore nemá konkurenciu a práve ten prišiel Hlohovčanom spríjemniť jeden zo sobotných augustových večerov. Prenesme sa teda do jazzovej atmosféry. Ani fakt, že minulý rok spevák oslávil 75-ku koncertu neubral na kvalite. Práve naopak, jazzman predviedol úžasnú hudobnú show. Ja mám rád svojich divákov. Mám teda dostatok času na to, aby sme zahrali nejaké staršie veci, ktorými sa hlásime k tomu odkazu, že teda hráme hudbu, ktorá pochádza zo sveta a ktorá je svetová, ktorá takto sa k nám dostala. Potom prejdeme na vlastné pesničky. No a záver bude asi patriť nejakým známym pesničkám, ktoré verím, že Hlohovčania tiež poznajú a že odo mňa očakávajú. Najnovšie CD nesie názov Dobré meno a nájdeme v ňom 13 skladieb. Spevák si chce dobré meno za každých okolností zachovať. Aby ľudia vedeli, čo som zač, a aby vedeli, čo odo mňa môžu očakávať, a aby som si samozrejme aj to vlastné meno trošku kultivoval a trošku chránil, aby bolo také, že ma možno ľudia pozná podľa môjho hlasu, podľa mojich pesniček, budú vedieť, rozoznať. Jednoducho, aby som mal dobré meno, aj umelecky, aj v živote. Jazzman na CD spolupracoval aj s textárskymi velikánmi Milanom Lasicom a Vladom Krausom.
Ak vám toto meno nie je známe, možno spoznáte skladby, ktoré napísal. Napríklad Neľutujem, Mandolína, Opri sa o mňa či Cesty druhej triedy. Tie jeho staršie skladby, alebo teda skladby, ktoré má od Lasicu. No je to výborné. Ja ho mám teda veľmi rada. Keď idú maturantky mestom. Tá sa mi páči. Je východňár, ja som tiež východňár, tak idem za východňármi. Na koncert prišiel i hudobník z Hlohovca Daniel Gerek, ktorý aktívne verejne hráva vlastné autorské piesne. K jazzu má silný vzťah. Pomenovali to aj ten náš hudobný štýl, ktorý hráme, že jazz folk, takže v podstate aj sa snažíme robiť tie veci také jazzové, takže jazzu mám veľmi blízko, či už k tomuto takému klasickému, ale niektoré veci aj z moderného jazzu sú veľmi zaujímavé. Do Hlohovca, no kedysi do Fraštáku, hudobníci chodili nahrávať svoje skladby do improvizovaných hudobných štúdií známeho slovenského hudobného vydavateľstva. Peter Lipa tu vtedy bohužiaľ nič nenahral. Tvrdí však, že návšteva nášho mesta za účelom letného koncertu je pre neho nielen hudobným zážitkom. Dnes je to pre mňa trochu aj poznávanie Hlohovca. Vôbec som netušil, že je tu zámok a už vôbec som netušil, že je to také krásne prostredie, celé toto tu okolie. Čiže pre mňa to je nový zážitok, nové dvere, nové okno do sveta a som rád, že som tu. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dlžalová. Poznáte legendu o vzniku šachu? A viete, že za Hlohovec hrával vynikajúci šachista Vladimír Škreňo? Toto a ešte viac sme zisťovali pri príležitosti šachovej simultánky. Vedeli ste o tom, že 20. júl je Medzinárodný deň šachu? Táto kráľovská hra sa hrala na zámku a my sme sa sem prišli o nej dozvedieť viac. Šachové figurky sa vyrábajú z dreva a umelej hmoty. Tie zo skla a mramoru slúžia skôr len na obdivovanie. A vedeli ste, že šach je šport? Šach sa radí skôr duševným, takzvaným duševným športom. Znamená, aj keď on je energeticky pomerne namáhavý, počas 5 hodín vydať zhruba toľko energie, ako keby ste 5 hodín intenzívne maturovali, sa v ňom súťaží, podobne ako v iných športoch, to znamená, existujú nejaké rebríčky, hodnotenie podobne zhruba ako v tenise. Tento šport je obľúbený aj v Hlohovci. Na zámku sa hrala tzv. Šachová simultánka. Znamená to, že jeden hráč hral s viacerými hráčmi naraz. Urobil ťah, oni urobili ťah a také kolečko urobil až kým sa neskončil s posledným hráčom. Šachisti súťažili proti hráčovi Vladimírovi Škreňovi. Vladimír hrával za Hlohovec a môžeme byť na neho právom hrdí. Je držiteľom viacerých ocenení a na majstrovstvách sveta v šachu amatérov skončil na úctyhodnom 12. mieste. Keď som mal 5 rokov, otec ma to naučil. A najskôr ako mládežník v Hlohovci, v klube, potom aj nejakým samoštúdiom. A potom som začal hrávať aj najvyššie ligy za rôzne mesta na Slovensku. Tieto simultánky to bývajú skôr také ako keby spoločenské akcie, nemá to nejaký veľký súťažný charakter, je to naozaj ako keby len propagácia šachu. Na prázdniny do Hlohovca prišli i súrodenci Mendrinovci z Talianska. Šachu sa venujú od malička. V simultánke sa im príliš nedarilo, no radosť z hry im nechýbala. Na začiatok som išiel dobre, ale potom sa to pokazilo. A úplne ja som prehral, prečo sa nedal moc pozor a úplne to bolo, ale tak je silný ten hráč, tak sa nemal úplne šanci. Nikto nemal šanci, sme prehrali všetci, ale som šťastný také, že som hral. Najprv som to hrával iba doma a potom som začal chodiť aj na tréningy a neskôr na turnaje. Je to nádherné si takto zahrať s našim najlepším šachistom. No a zabavili sme sa, tak o tomto celé je. Doložená história sa začína približne v 16. storočí do Španielsku a vlastne na kráľovských dvoroch po Európe sa hrával až do 19. storočia. Druhej polovici 19. storočia sa začalo hrať aj oficiálne o majstra sveta. Tým pádom vlastne šach je jedným zo športov, ktoré má najdlhšiu tradíciu vlastne zápasov o majstra sveta.
Legenda vraví, že šach vznikol v Indii. Vymyslel ho tam pre kráľa mudrc Sisa Ben Dahir. Za odmenu si vypýtal zdanlivo skromné prianie. Rozkázal, aby na prvé pole šachovnice dal kráľ jedno zrnko pšenice, na druhé dve, na tretie štyri a na štvrté políčko 8 zrniek. Na každom ďalšom políčku bol teda dvojnásobok zrniek z predchádzajúceho. Kráľ túto odmenu najprv považoval za príliš jednoduchú. Neskôr sa však zistilo, že na splnenie úlohy je treba obrovské množstvo pšenice. Mudrc si teda na tomto na prvý pohľad skromnom priani poriadne zarobil. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dôžalová. Posledná reportáž je za nami. Teplé počasie nám dáva priestor na voľnočasové aktivity. Stretneme sa opäť pri novom bloku spravodajstva. Dovidenia.